Chápeš? Myslel som. No. Konečne to v meste žije, ale až vždy po 10. Proste okolo 8. To je... Jak keby tu nikto nežil. Kaďaľ ideme? Čo to je? Banány. Tam sú studené. Prito. Hudobniny. Neviem, len točím proste. Budeme mať moc dlhé vlogy. Dvere od Sallyho. Nachádzame sa... Milo, aha. No, niečo podobné. Vyhodil nás typek pred vstupom a zistili sme, že podľa Google to ukazuje 11 km a tam, kde akože vyberajú vstupné, tak hovoria, že to je koľko kilometr? 1,5, takže neviem. Na mape je to 11,5. No, neviem, kto má teraz špatné informácie. Uvidíme. Ale akože, taká pekná cestička. Nahoru a dolu. Sa čudujem, že takáto betónová cesta tu je, keď sem nechodia auta, teda. Tak sem chodia turisti, nie? A sú to dve dediny. No, to je pravda. Nevadí. Spadne čo? Stopneme nejakých turistov, ktorí by sem išli, aby nás hodili o pár metrov ďalej. Teraz vyzeráme jak bukvica s týmito takto vlasami. Nezdá sa ti, že sme tu celkom osamotení? Ani len auto nepočujem nič, že by... Nikto okrem auta nechýba. No však jasné, ale tak ako... Život, no jasné. Není tu ani len zastávka, bol by tu pivovar. No ale no pochybujem, že ale ide o Ken. Prírodu. No a čo? Však to je príroda. Joj. Takto. Joj, tak. Nevidíš, že chceš si fotiť. Dole. Konečne porádny vodopád, úplne že veľký. Žiadne sníky. Treba neviem, čo to ukázať. No, je to pekný vodopád. Veľký. Ideme tam poliesť, ten tam nejak spoza neho. Pokračujeme v chôdzi na vodopád hore. Pekné schodíky tu urobili. Tam je tá voda. Ľudia. Je tu trochu turistov viac, ako obvykle býva. Zvykom. Tak stupnem. Bum, ďalšie vodopády, mŕte. Nejaké, že Agua Azul sa to volá, niečo také.
Ale tu sa niekde dá aj turistokovať, takže to pôjdeme preskúmať. Ale tu to skakať nedá, a asi ani kúpať. Škoda. Som boh vody, že som boh vody. Na Agua Azul sú dva druhy vodopádov. Prvý je reálny vodopád a potom druhý vodopád sú vodopád proste obchodov. Po celej dĺžke tých vodopádov zatiaľ sú samé obchody so sprostostiami. Mám prekvapko. Aké? Dá sa tu kúpať. Uha. No neviem, smrdí to tu po močkách, moc sa mi do toho nechce. Ale ako hovorím, ako samé obchody úplne hore a tuto vedľa je to nony. Biznis mexický. Aha. Ako tak zase ešte sme nevideli všetko, ale tieto príchodové cesty smradlavé nejsú bohvie, čo? Čo to dáš? Nejak? Jasne. Ale výhľad dobrý, keď nič ne. Auto proti smerom. To nám nepomôže. Zabudnutá oblasť. A snažíme sa dostať do San Cristóbal teraz o... Koľko? 5 hodín? Hej. Dosť v pohode. Po mŕte rýchlom transporte, kedy sme urobili si test na covidiaka. Čo, aký bol test na covid? Chutný ti pre šporávnosť? Ja som tam bol asi 15 minút a ty asi pol minúty. Ale tak... Vyzeral krajšie. Hej, videl tie moje úzke dierky, že tam už netreba. Ale ne. A že takto sme rýchlo vybavili, no rýchlo, trvalo to celé 1,5 hodiny, lebo samozrejme nebolo otvorené, potom sme sa vrátili, potom furt nebolo otvorené, potom som pojehal po nemocnici, zháňal všetky možné sestričky, nech to vybavím, s Googlom som to prekladal, nakoniec tam došiel týpek, proste došli, podali sme si ruky, že seva, ideme si urobiť test, on sa obliekol do toho obleku, urobil to, dal nám papier, že máme test, išli sme na kolektívo, na ten mini mikrobus a letíme, ja neviem, koľko sme išli? 2 hodiny? Také 2 hodiny na mexicko-guatemalské hranice. A čo? Dojdeme sem, hľadáme taxík, lebo ešte sme 10 km pred Guatemalou. A že, no potrebujete pečiatku. Je, že no však jasné, však ale to bude až tam, ne? A on že ne, to už tu, tak ideme tam pozrieť. A čo? 6 minút sme to netrafili. Takže proste ostávame tady. Luxusné ubytovanie. To uvidíte ešte, keď iba uvidíte. Za 150 pesos na jedného, to je, ja neviem, 5 eur. Drahota. Ale tak ako príjemné proste, že sú páni nejakí vzadu, to preto neviem ich natočiť. Pôjdeme tam popiť ešte s nimi. Dáme si nejaké pivku a pôjdeme asi spať, aby sme išli čo najrýchlejšie ráno na one. Do tej Guatemaly konečne. Škoda, nevyšlo to proste, teda fakt 6 minút to bolo kúsok. Ráno v Guatemale.